Radosť a šťastie sa darovaním znásobuje. Tí, ktorí môžu darovať krv, majú šťastie. Podielte sa s ním. Týmito slovami vítali organizátori tohto ročnej kvapky krvi všetkých SPŠ-károv, ktorí prišli darovať najvzácnejšiu tekutinu. 9. októbra k nám opäť zavítala mobilná transfúzna jednotka, na ktorú už netrpezlivo čakali naši študenti. Do kresla si napokon mohli sadnúť iba tí, ktorí už mali 18 rokov a prešli zdravotnou prehliadkou. Školské prostredie mohlo pomôcť odbúrať stres, ktorý by v nemocnici čakal najmä na prvodarcov. Odkiaľ si sa o tejto akcii dozvedela? Tak v škole sme boli informovaní prostredníctvom plagátov alebo na internete. A čo ťa motivovalo prísť sem? Tak chcem pomôcť, keď môžem, tak chcem pomôcť aj iným ľuďom, ktorí potrebujú túto krv. A keďže ju môžem darovať, tak som sa rozhodla. Propagáciu akcie mali na starosti naši tretiaci dizajnéri a grafici a na každého darcu čakalo okrem občerstvenia aj malé prekvapenie. Od dnešného dňa je naša škola ľahšia zhruba o 11,5 litra krvi. Tretiačka Miška prišla najvzácnejšiu tekutinu darovať už po tretíkrát. Rada pomáham druhým, tak toto je jeden zo spôsobov, ako pomôcť. A toto pomáhanie máte v rodine? Nie, pretože moje rodičia darovať krv nemôžu, tak aspoň ja. Medzi odvážnych pedagógov, ktorí sa osobným príkladom snažia motivovať študentov, už pravidelne patrí aj náš telocvikár. Darcovstvo nevníma ako povinnosť, ale ako súčasť životného štýlu. Koľkýkrát ste boli darovať krv? Dnes to bolo 28 krát, ale nebral by som to ako nejaké naháňanie čísel. Viem, že v zbore máme kolegov, ktorí tých počtov darovania krvi majú takisto veľmi veľa, hoci ženy to majú ťažšie, môžu len každé 4 mesiace, my každé 3, ale v zásade v žiadnom prípade nie ide o to číslo. Či je to 28 alebo 1, to nie je až také dôležité. Počiatočný záujem o akciu nebol veľký. Priemyslováci však napokon nesklamali a ukázali, že pomáhať druhým im nie je cudzie. Organizátori tak mohli vyjadriť svoju spokojnosť. Z roka na rok lepšie, akcia je už zabehnutá. Ak niekoho poprosím o spoluprácu, nikto mi neodmietne. Veď ty sama si pamätáš, ako ty sama si prišla za mnou a chcela si pomáhať pri ohlasovaní kvapky. Takže musím povedať, že veľmi dobrá spolupráca. Ďakujem bufetu. Bufet nám pomáha stále, čiže oni vykazujú si aj svoju charitatívnu činnosť a to občerstvenie, ktoré tu máme, zabezpečuje nám bufet. Samozrejme aj tie dievčatá, ktoré vypomáhajú či na registrácii, alebo tu potom pri tej záverečnej starostlivosti donesú koláče. Takže veľmi dobré skúsenosti máme. A ďakujem všetkým, ktorí sa podieľajú na tom, že takto pekne nám to potom vždy dopadne. Počas celého dopoludňa panovala priateľská atmosféra a pohoda zaručenie nechýbala. Chceme sa poďakovať všetkým, ktorí prišli, aby svojou krvou prispeli na dobrú vec a tešíme sa na nasledujúce ročníky.